Zastav všetko, čo práve robíš. Naozaj, okamžite prestaň. To, čo ti poviem v najbližších sekundách, môže úplne zmeniť spôsob, akým komunikuješ so ženami na WhatsAppe. Predstav si, že máš moc spôsobiť, aby každá žena pocítila to mravčenie v žalúdku len preto, že si neodpovedal na správu. Zdá sa to nemožné? Aj ja som si to myslel. Práve sa chystáš objaviť, ako sa ticho môže stať tvojou najničivejšou superveľmocou. Je to ako mať neviditeľný diaľkový ovládač, ktorý priamo hýbe ich emóciami. Dávaj pozor, pretože toto je extrémne zriedkavé. Väčšina mužov nikdy nepochopí túto mechaniku. Vieš, aký je tvoj najväčší problém teraz? Odpovedáš príliš rýchlo. Za každým, keď zavibruje telefón, bežíš pozrieť, či je to ona. A keď je, už píšeš skôr, než dokončíš čítanie. Toto správanie ťa zabíja, kamarát. Doslova ničí tvoje šance. Myslíš si, že si pozorný? Nie, si predvídateľný. A predvídateľnosť je smrť príťažlivosti. Keď odpovedáš okamžite, vždy dostupný, vždy pripravený, stávaš sa otvorenou knihou. A nikto nechce čítať knihu, ktorej koniec už pozná. Zamysli sa so mnou. Kedy si naposledy cítil tú príjemnú úzkosť pri čakaní na odpoveď? To mravčenie, keď konečne prišlo upozornenie? Aj oni to chcú cítiť. Ale ty im to nedovolíš. Zabíjaš záhadu skôr, než sa narodí. 8 rokov som študoval skryté vzorce digitálnej komunikácie. Analyzoval som tisíce konverzácií. Dekodoval som, čo skutočne poháňa ženskú túžbu vo virtuálnom svete. A objavil som niečo, čo si takmer nikto nevšimne. Tajomstvo nie je v tom, čo hovoríš. Je v tom, čo nehovoríš. Teraz ťa naučím 7 presných techník strategického ticha, ktoré úplne obrátia hru. Každá z nich bola testovaná a zdokonalená. Fungujú, pretože sa dotýkajú hlbokých psychologických spúšťačov, o ktorých oni ani nevedia, že existujú. Číslo 1. Vákuum prvej odpovede. Keď ti pošle správu, najmä ak je to niečo bežné, počkáš. Nie 5 minút, nie 10. Počkáš aspoň 2 hodiny. Zdá sa to veľa? Je to preto, že si závislý na okamžitom potvrdení. Počas týchto 2 hodín sa v jej mysli stane niečo magické. Najprv príde kontrola. Pozrie sa, či si správu zobrazil. Potom príde pochybnosť. Je zaneprázdnený? S kým je? Prečo ešte neodpovedal? Jej mozog začne pracovať. Predstavivosť sa rozbehne. Stávaš sa záhadou. Pamätáš si, keď si poslal správu niekomu dôležitému a čakal si? Ten pocit očakávania? Presne to vytvoríš. Ale s cieľom. So stratégiou. Chápeš ten rozdiel? Jeden chlap ma vyhľadal zúfalý. Dievča, ktoré chcel, mu sotva odpovedalo. Robil všetko. Prepracované dobré ráno, zaujímavé otázky, vtipné memy. Nič nefungovalo. Povedal som mu, aby použil vákuum. O 3 dni sa pýtala, či je v poriadku, či sa niečo stalo. Stal sa pre ňu prioritou. Vákuum prvej odpovede. Cítiš silu toho? Číslo 2. Kalkulované narušenie vzorca. Pravdepodobne máš svoj spôsob rozprávania. Vždy používaš emotikony. Vždy posielaš hlasovky. Vždy odpovedáš v rovnakom čase. Si švajčiarske hodinky predvídateľnosti. Je čas to zmeniť. Ak vždy posielaš textové správy, pošli krátku hlasovku. Ak vždy odpovedáš večer, odpovedz ráno. Ak vždy používaš emoji, na pár dní s tým úplne prestaň. Zdá sa to hlúpe? Ľudský mozog je naprogramovaný na detekciu zmien. Keď narušíš vzorec, prinútiš ju venovať ti pozornosť. Je to ako keď šoferuješ na autopilote a zrazu auto vydá iný zvuk. Tvoja pozornosť sa okamžite zvýši. Si v strehu. Je to isté aj s ňou. Narušenie vzorca rozsvieti v jej mozgu varovný signál. Stávaš sa niečím, čo treba rozlúštiť. Môj kamarát vždy posielal dlhé texty. Odseky a odseky. Dievča odpovedalo 2 slovami. Zmenil sa. Začal posielať krátke, priame odpovede. Niekedy len emoji. Vieš, čo sa stalo? Začala písať viac. Začala vyťahovať témy. Dynamika sa úplne obrátila. Kalkulované narušenie vzorca. Dáva to teraz zmysel? Číslo 3. Strategické zmiznutie. Toto je chirurgické. Zmizneš na 3 dni. Bez varovania, bez vysvetlenia. Ale musí to byť v správnom momente. Keď je konverzácia dobrá, plynulá, zaujímavá, vtedy zmizneš. Zdá sa to kruté? Nie je. Je to čistá psychológia. Štúdie ukazujú, že prerušenia potešenia zintenzívňujú túžbu. Preto seriály končia v kľúčovom momente. Preto chceš viac, keď sa to skončí. Ty to využiješ vo svoj prospech.
Počas týchto 3 dní si jej mozog vytvorí 1000 príbehov. Si s inou? Stratil si záujem? Stalo sa niečo? Každá nezodpovedaná otázka zvyšuje napätie. Každá hodina, ktorá uplynie, ťa robí väčším v jej mysli. Keď sa vrátiš, nič nevysvetľuj. Neospravedlňuj sa. Jednoducho pokračuj, ako by sa nič nestalo. Toto je kľúčové. Ak sa budeš vysvetľovať, stratíš všetku silu záhady. Musíš sa správať, ako by 3 dni bez rozhovoru boli pre teba úplne normálne. Poznal som chlapa, ktorý to robil neúmyselne. Naozaj zabudol odpovedať, pretože bol sústredený na prácu. Ženy po ňom šialene túžili. Nebola to technika. Bolo to prirodzené správanie niekoho s cieľom. Teraz to môžeš vedome replikovať. Strategické zmiznutie. Dokážeš si predstaviť ten dopad? Číslo 4. Neúplná odpoveď. Toto je subtílne, ale zničujúce. Odpovieš na polovicu toho, na čo sa pýtala. Necháš niečo visieť vo vzduchu. Vytvoríš medzeru, ktorú jej mozog bude chcieť vyplniť. Pýta sa, ako si mal deň a čo budeš robiť cez víkend. Odpovieš na otázku o dni a ignoruješ víkend. Alebo ešte lepšie, spomenieš niečo zaujímavé o víkende, ale neposkytneš detaily. Je to ako ukázať trailer bez odhalenia celého filmu. Ľudský mozog nenávidí medzery. Je naprogramovaný na doplňanie informácií. Keď niečo necháš neúplné, vytvoríš mentálne svrbenie, ktoré bude chcieť poškriabať. Opýta sa znova. Bude chcieť vedieť viac. Stal si sa hádankou. Musí to byť prirodzené. Nesmie to vyzerať, že si zámerne zabudol. Je to umenie. Značením odpovieš na jednu časť a druhej sa jednoducho nedotkneš. Ako by tvoja myseľ odišla niekam inám uprostred správy. Videl som, ako to fungovalo s jedným mojim klientom. Dievča sa pýtalo na jeho prácu a čo si o nej myslí. On s vášňou odpovedal na otázku o práci a druhej otázky sa ani nedotkol. 3 dni sa ho snažila prinútiť, aby povedal, čo si o nej myslí. Sexuálne napätie v správach bolo hmatateľné, neúplná odpoveď. Cítiš napätie, ktoré to vytvára? Číslo 5. Ticho po emoji. Toto je úroveň ninja. Keď pošle len emoji, najmä tie smejúce sa alebo srdiečka, neodpovieš. Nič. 0. Je to najprirodzenejšie ticho na svete. Prečo? Pretože emoji je uzavretá odpoveď. Nemá logické pokračovanie. Ak odpovieš, snažíš sa udržať konverzáciu. Nesieš bremeno sám. A to zabíja tvoju pozíciu moci. Keď neodpovieš na emoji, prinútiš ju reštartovať konverzáciu, ak s tebou chce pokračovať v rozhovore. Je to subtílny test. Ak má skutočný záujem, pošle niečo iné. Ak nie, ušetril si čas a energiu. Emoji je ako skrytá bodka. Mnoho chlapov si to neuvedomuje. Posielajú emoji ako odpoveď na emoji. Stáva sa z toho nezmyselný ping-pong. Ty tento cyklus prelomíš. Necháš loptičku na jej strane. Jeden chlap, ktorého poznám, to aplikoval a zistil, ktoré ženy mali skutočný záujem. Tie, ktoré sa vrátili k rozhovoru, stáli za investíciu. Tie, ktoré zmizli, nikdy nemali skutočný záujem. Je to dokonalý filter. Ticho po emoji. Dáva ti to zmysel? Číslo 6. Fantómové zobrazenie. Zobrazíš si správu a neodpovieš okamžite. Ale nie je to len tak hociaké zobrazenie, je strategické. Zobrazíš si ju v časoch, keď by si normálne bol zanepráznený. Počas práce. Vo fitku. Na stretnutiach. To komunikuje niečo silné. Videl si, vieš, že poslala správu, ale máš priority. Nezahodil si všetko, aby si odpovedal. Máš život. Dejú sa ti dôležité veci. Zobrazenie bez odpovede je jedným z najsilnejších spúšťačov úzkosti. Vie, že si to videl. Nemôže predstierať, že si príliš zanepráznený na to, aby si sa pozrel na telefón. Pozrel si sa a rozhodol si sa neodpovedať teraz. To je čistá moc. Ale pozor, nerob to pri dôležitých alebo naliehavých správach. Použij to pri bežných konverzáciách. Pri tých rozhovoroch, ktoré nikam nevedú. V týchto chvíľach fantómové zobrazenie ukazuje svoju hodnotu. Testoval som to so skupinou mužov, ktorých sledujem. Všetci hlásili to isté. Ženy začali posielať prepracovanejšie, zaujímavejšie správy, ako by súťažili o pozornosť. Dynamika sa úplne zmenila. Fantómové zobrazenie. Vnímaš psychologickú silu toho? Číslo 7. Náhle ukončenie. Si uprostred dobrej konverzácie a jednoducho prestaneš. Nie je to hrubosť. Je to načasovanie. Ukončíš to v najlepšom bode. Keď je najviac zapojená, najviac zaujatá. Je to protichodné. Tvoj inštinkt ti hovorí, aby si to užil, keď je to dobré. Ale presne vtedy by si mal prestať. Nechaj ju s pocitom, že chce viac.
Skonči, keď sa smeje. Prestaň, keď je zvedavá. Zmizni, keď je do toho investovaná. Nemusíš oznamovať, že odchádzaš. Nemusíš sa lúčiť. Jednoducho prestaň odpovedať. Keď sa vrátiš, o hodiny alebo dokonca o deň, pokračuj tam, kde si prestal. Ako by pre teba čas neplynul. To vytvára emocionálnu horskú dráhu. Bola na vrchole zábavy a zrazu si zmizol. Jej mozog bude chcieť dokončiť tento zážitok. Bude sa chcieť vrátiť na vrchol. A kto to kontroluje? Ty. Môj klient to urobil uprostred rozhovoru o cestovaní. Bola super nadšená, rozprávala o miestach, ktoré chcela navštíviť. On jednoducho prestal odpovedať. Na druhý deň poslala 5 správ. Posledná bola otázka, kedy sa stretnú, aby jej porozprával svoje cestovateľské príbehy. Náhle ukončenie. Vidíš, ako to mení hru? Teraz prichádza časť, ktorú ti nikto nepovie. Najväčšia chyba, ktorú môžeš urobiť. Vyplniť vákuum, ktoré si sám vytvoril. Použiješ ticho a potom zúfalo vysvetľuješ. Ospravedlňuješ sa, odôvodňuješ. To všetko ničí. Ticho funguje len vtedy, ak si udržíš postoj. Ak sa vrátiš plaziť, vysvetľovať každú minútu, ktorú si bol preč, stratíš všetku moc. Horšie je, že ukážeš, že ticho bolo falošné. Že si na ňu myslel po celý čas. Poď, kamarát, prestaň sa sabotovať. Koľkokrát si to už urobil? Vytvoril si moment napätia a potom ho zničil prílišným vysvetľovaním? Ticho je zlato. Vysvetľovanie je olovo. Ale viem, čo si teraz myslíš. A čo ak na mňa jednoducho zabudne? A čo ak si bude myslieť, že nemám záujem? A čo ak pôjde za iným? Tieto otázky ukazujú tvoj strach. A tento strach je presne to, čo ťa drží. Dávaj pozor na to, čo ti teraz poviem. Ak má o teba skutočný záujem, ticho tento záujem zosilní. Ak nemá skutočný záujem, lepšie to zistiť teraz, než strácať mesiace naháňaním. Ticho je filter. Oddeluje tých, ktorí naozaj chcú, od tých, ktorí len trávia čas. Predstav si oheň. Ak pridáš príliš veľa dreva, príliš rýchlo, oheň zhasne. Udusí sa. To je to, čo robíš. Keď posielaš príliš veľa správ, udusíš príťažlivosť. Ticho je kyslík. Je to priestor medzi drevami, ktorý umožňuje ohňu dýchať a rásť. Musíš pochopiť jednu zásadnú vec. Ženy priťahujú muži, ktorí majú vlastný život. Ktorí majú cieľ. Ktorí nie sú dostupní 24 hodín. Keď odpovedáš okamžite vždy, komunikuješ opak. Hovoríš, že nemáš nič lepšie na práci. Pamätáš si na toho chlapa v škole, ktorého všetky chceli? Nenaháňal nikoho. Bol zanepráznený tým, že bol zaujímavý. Robil si svoje veci. A to vytváralo prirodzený magnetizmus. To môžeš znova vytvoriť strategickým tichom. Ale nezamieňaj si strategické ticho s tým, že si idiot. Nie je to o ignorovaní zo zlosti. Nie je to o hraní detských hier. Je to o vytváraní priestoru pre rast túžby. Je to o oceňovaní seba samého. Je to o ukázaní, že tvoj čas má váhu. Existuje zlaté pravidlo, ktoré málo kto uplatňuje. Čas odpovede by mal byť úmerný jej investícií. Ak pošle jedno slovo, neodpovieš odsekom za 2 sekundy. Ak jej to trvá hodiny, neodpovieš za minúty. Je to tanec. A ty sa musíš naučiť rytmus. Vieš, čo sa stane, keď toto všetko uplatníš? Prestaneš byť chlapom, ktorému odpovie, keď nemá nič lepšie na práci. Staneš sa chlapom, ktorému kontroluje telefón a čaká na odpoveď. Vystúpiš z kategórie priateľ a vstúpiš do kategórie záhada. Ticho vytvára auru. Je to ako hmla okolo teba. Čím menej odhalíš, tým viac si predstavuje. A ver mi, jej predstavivosť je tvoj najlepší spojenec. Vytvorí si verziu teba, oveľa zaujímavejšiu, než by si kedy dokázal opísať. Bol čas, keď som každému odpovedal okamžite. Bol som na to hrdý. Rýchla, efektívna odpoveď. Vieš, čo som tým dosiahol? Vlažné konverzácie. Vlažný záujem, všetko vlažné. Keď som sa naučil silu ticha, všetko sa zmenilo. Konverzácie boli nabité. Každá správa mala váhu. Teraz tam sedíš, telefón v ruke, premýšľaš, že jej pošleš správu. Viem. Chceš jej povedať o svojom dni. Chceš poslať ten vtipný meme. Chceš sa opýtať, ako sa má. Vydrž, dýchaj, počkaj. Každá minúta, ktorú počkáš, je investíciou do tvojej hodnoty. Každá hodina ticha je tehla v stavbe tvojej záhady. Nestrácaš príležitosť. Vytváraš príležitosť. Problém je, že sme boli naprogramovaní veriť, že viac je lepšie. Viac správ, viac pozornosti, viac dostupnosti. Ale v príťažlivosti je menej viac. Vždy to tak bolo. Vždy to tak bude.
Spomeň si na filmy, ktoré ťa najviac ovplyvnili. Neboli to tie, ktoré všetko vysvetlili. Boli to tie, ktoré zanechali otázky. Tie, ktoré vytvorili záhadu. Tie, ktoré ťa prinútili premýšľať aj potom. Musíš byť týmto filmom v jej živote. Teraz ti poviem niečo, čo takmer nikto neuplatňuje. Preventívne ticho. Ešte predtým, než ti pošle správu, si už definuješ svoje časy nedostupnosti. Ráno je posvetné. Pracovný čas je nedotknuteľný. Večer má svoj koniec. Keď máš tieto jasné hranice, ticho sa stáva prirodzeným. Nie je to stratégia. Je to životný štýl a to je nekonečne silnejšie. Pretože to nie je niečo, čo robíš. Je to niečo, čím si. Ženy majú radar na detekciu nadmernej snahy. Keď sa príliš snažíš, cítia to. Je to ako vôňa vo vzduchu. Prirodzené ticho, ktoré pochádza z rušného a zaujímavého života, túto vôňu nemá. Je čisté. Je príťažlivé. Ale viem, že sa bojíš. Bojíš sa, že ju stratíš kvôli niekomu, kto odpovedá rýchlejšie. Poviem ti tajomstvo. Chlap, ktorý odpovedá najrýchlejšie, je ten, ktorého používa na trávenie času. Chlap, na ktorého odpoveď čaká, je ten, ktorého chce. Je to úplná zmena paradigmy. Prejdeš z režimu prenasledovateľa do režimu prenasledovaného. Z režimu potrebného do režimu žiadaného. Z režimu dostupného do režimu cenného. Pamätáš si koncept nedostatku v ekonomike? Čím vzácnejšie, tým cennejšie. Tvoja pozornosť musí byť vzácny zdroj. Nemôže byť v akcii. Nemôže mať zľavu. Musí byť prémiová. Za každým, keď potlačíš túžbu odpovedať, buduješ svoju hodnotu. Je to ako emocionálne sporenie. Investuješ do vnímania svojej hodnoty. A zložený úrok z toho je zničujúci. Ale dávaj pozor. Existuje čas na uplatnenie ticha a čas na to, aby si bol prítomný. Ak ste si niečo dohodli, dodrž to. Ak zdieľa niečo dôležité, počúvaj. Strategické ticho nie je o neprítomnosti. Je o selektívnej prítomnosti. Selektívna prítomnosť je 1000-krát silnejšia ako neustála dostupnosť. Keď si vždy tam, tvoja prítomnosť stráca význam. Keď si vyberieš byť tam, tvoja prítomnosť sa stáva darom. Teraz sa zamysli so mnou. Kedy si naposledy cítil, že máš skutočnú kontrolu nad svojimi interakciami? Pravdepodobne už dávno. Alebo možno nikdy. Ticho ti túto kontrolu vracia. Dáva ti velenie nad rytmom. Ty definuješ, kedy sa konverzácia odohráva. Ty definuješ rýchlosť. Ty definuješ intenzitu. Je to ako byť dirigentom orchestra. Každá tvoja pauza vytvára očakávanie ďalšej noty. Niektorí muži sa ma pýtajú, či to nie je manipulácia. Odpoviem inou otázkou. Je manipulácia, keď si vážiš sám seba? Je manipulácia, keď máš život okrem WhatsAppu? Je manipulácia, keď nie si psík čakajúci na pozornosť? Strategické ticho je o sebaúcte. Je o pochopení tvojej hodnoty. Je o tom, že sa nezmenšuješ, aby si sa zmestil do života niekoho iného. Je o tom, aby sa ľudia prispôsobili tvojmu rytmu. Nie naopak. A vieš, čo je najironickejšie? Čím menej prenasleduješ, tým viac priťahuješ. Je to univerzálny zákon. Funguje vo všetkom v živote. V práci, v priateľstvách, vo vzťahoch. Energia, ktorá prenasleduje, odpudzuje. Energia, ktorá priťahuje, magnetizuje. Už si videl, ako funguje magnet? Nenaháňa kov, vytvára magnetické pole a kov prichádza. Ty musíš byť týmto magnetom. Ticho je tvoje magnetické pole. Ale pokoj. Nezačni hneď všetko naraz uplatňovať. Začni pomaly. Vyber si jednu techniku. Testuj ju týždeň. Pozri výsledok. Upravlenie. Vyvíjaj sa. Je to proces. Nie je to okamžité kúzlo. Najdôležitejšie je udržať si konzistentnosť. Ak dnes uplatníš ticho a zajtra sa vrátiš k odpovedaniu za sekundy, zmetenie. Stratíš dôveryhodnosť. Ukážeš, že nemáš kontrolu ani nad sebou samým. Existuje veta, ktorú opakujem svojim mentorovaným. Konzistentnosť víťazí nad intenzitou. Nepomôže dramatické týždenné ticho a potom sa vrátiť k tomu, že si zúfalý chlap. Malé, konzistentné ticho transformuje tvoj obraz. A tu je tvrdá pravda. Niektoré ženy zmiznú, keď to uplatníš. Skvelé. Tie nikdy nemali skutočný záujem. Len ťa používali na potvrdenie. Na trávenie času. Na to, aby mali niekoho dostupného. Chceš kvalitu, nie kvantitu. Chceš niekoho, komu chýbaš, nie niekoho, kto ťa používa na zábavu. Ticho filtruje. Oddeluje plevy od zrna. Ukazuje, kto si skutočne váži tvoju prítomnosť. Teraz, predtým, než to začneš uplatňovať, ti dám kľúčové varovanie.
Toto nefunguje, ak sa v tvojom živote nič nedeje. Ak si celý deň doma na telefóne, ticho je falošné. Ona si to všimne. Musíš byť skutočne zanepráznený. Budovať niečo, trénovať, študovať, pracovať, tvoriť. Ticho musí byť dôsledkom zaujímavého života, nie hlavným cieľom. Mysli na to takto. Ticho je príznak, nie choroba. Príznak života s cieľom, muža s cieľom. Niekoho, kto má dôležitejšie veci na práci, než byť celý deň na WhatsAppe. Najprv si vybuduj tento život. Alebo aspoň začni budovať. A ticho bude plynúť prirodzene. Bude organické, bude skutočné. A to je nekonečne silnejšie ako akákoľvek technika. Pamätáš si na začiatku, keď som hovoril o vákuu očakávania? Je čas uzavrieť kruh. Ticho je toto vákuum. Čím väčšie vákuum, tým väčšia sila príťažlivosti. Ale vákuum potrebuje okolo seba substanciu. Inak je to len prázdnota. Ty si tá substancia. Tvoj život, tvoje ciele, tvoje úspechy. Ticho je len priestor medzi tebou a ňou. Priestor pre rast túžby. Priestor pre prácu predstavivosti. Priestor pre zintenzívnenie príťažlivosti. Prebuď sa, kamarát. Koľko rokov si už stratil tým, že si bol dostupný chlap? Koľko príležitostí si premrhal tým, že si vyzeral potrebne? Koľko žien stratilo záujem, pretože si zabil záhadu? Dnes sa to mení. Dnes začínaš uplatňovať silu ticha. Nie zajtra, nie budúci týždeň. Dnes. Tú správu, ktorú si chcel poslať teraz? Vydrž. Počkaj 2 hodiny. Pozri, čo sa stane. Garantujem ti. Prvýkrát, keď uvidíš, ako 2-krát kontroluje, či si správu zobrazil, posiela druhú správu. Pýta sa, či je všetko v poriadku, pochopíš. Pocítiš silu. Uvedomíš si, že si vždy mal kontrolu. Len si nevedel, ako ju použiť. Hra sa zmenila. Pravidlá sú iné. Kto chápe silu ticha v digitálnom svete, má obrovskú výhodu. Je to poznanie, ktoré ovláda len málo kto. Teraz si súčasťou tejto vybranej skupiny. Lajkni toto video teraz, kým nezabudneš. Prihlás sa na odber kanála, ak si to ešte neurobil. Aktivuj zvonček, pretože ďalší obsah bude ešte odhaľujúcejší. A pamätaj, ticho nie je neprítomnosť. Je to koncentrovaná prítomnosť. Teraz choď, uplatni to a pozoruj, ako to vákuum, ktoré vytvoríš, vtiahne jej pozornosť ako čierna diera. Zúfalstvo nebude tvoje, bude jej. A ty konečne pochopíš, čo znamená mať skutočnú kontrolu.